Bonjour, my friends, bonjour. Dneska si zahráme, lebo som zúfalý, tu robíme bojové podmienky, si zahráme tum sahur obi. Áno, tum sahur obi. To je prízem dokonca, ty vole. Tum sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Penonton kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Vole. Dobre, tu som ja. Teraz čo mám robiť? Sem. Tyjo, balerína cappuccina. Mi. Ty vole, aký sigma. Tlačítko. A rýchlo. Kamo, som najlepší. Jaký kľúč? Ty, kamo, jaký Hulk som. Ty vo... To ťa uteká. Kamo, je teplé, ne? Čo mám teraz robiť? Aha. Vyzerá teplý. Kamo, čo mám robiť? Povedz mi, čo mám robiť. Počkaj. Let me cook. Ty vole, sa spalnul. Čo delá blud? Blud padl. Čo robí? Dobre. Necháme Sahura žiť svojím životom a ideme... Počkaj, tomu nechápem. To je pre easy, kamo. What? Ja som taký dement. Jaj! Však povedz, ne? Však to sú šipky. Bože. Tomuto sa hovorí kus dementa. Jaký tunel kopem? Ja poznám všetky okrem toho typka. S veľkým nosom, trocha mi to pripomína niečo iné, ale nechcem hovoriť. Ja tam skočím a nič. Dobre, tak. Jaj. Tyjo, ty trála. Tum, sahur. Ježišamater. Tak ale pozor, jaký sigma. Čakaj, môžem ísť na ňo? Jaký oranžastik, počúvaj. Ty vole. Tam co? Nie. Padol som. No, danke, Štefan. Otvorené ho. Kamo. Dobre. Kamo, kade mám ísť, aby som nechytil tu... To ma zabíja, alebo nie? Kamo. Jaj. Som kus dementom. Ty boha, toto je dobre. Jak cupí to s tými nohami. Komu to je nejaká baletka. To je bazooka. On sa bugne? Bugne sa? Nebukol sa? Ty vole, agresívny. Tento. Jak sa volá brr. Viem, že sa volá brr, ale neviem, ako to... No, teraz čo? No, strieľam po tebe, si som trocha zabugovaný. Čo robím? Ktoré som mať? Jak vybuchol. Ale som môžem strieľať. Len tak nemôžem už ani. Ty vole, jaká šmikačka. Dobrá, sme Harry Pottera kúpil.
Dobre, parádne. Dobre, a? Keď som padol. Už to je koniec, prosím ťa. Teraz ak pôjdeme dole, tak ma porazí. Get your plants here. Jaj. Drop. To bolo na čo? Ty bol, kamo. Poďte na to. Sahur. Anomali memberikan banyak bala. Panggil sahur 3 kali dan tidak nyaut. Maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya. Ty, aké faro, kamo, čokoládové. Čokoládové autíčko, fajn, majú. A ako ide rýchlo, pane Bože. Jaké obličko teraz, nejaké? Ja som parkour mister, sledujte. Som Tari 2. Kamo, moje veľké brucho. Prosím. Zase čokoládové helikoptera mňa porazí. Ideme do Tramtarie. No, bude to bude čokoládové helikoptera, sad auto, kámo. Je čokoládové. A beast, to je taký. Okay. Super jump. No. Idem na Mars, bohužiaľ. Som prvý na Marse a čakaj, čo? Super speed. Night sky. A teraz idem na Mars. Tak ja už som na Marse, ty vole. Sopky. Sorry, ale to je pekné. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A ak by si chceli z Cheese Escapeu 2 som sa dostal do 2, tak dajte komentár, že chceme to. A keby ste chceli ešte to, ja neviem, ak sa to volá, že dávam to obrazok nejakej pata, či ak sa to volá, taká tá hororovka menšia, tak to tiež dajte do komentárov, že či by ste to chceli, hej? Dobre, čago belo.